Vážení diváci, dnes vás pozývam, aby sme spoločne vstúpili do nášho kostola. V tomto prípade je to veľká stavba zameraná na obnovu v prvom rade stredovekého charakteru kostola svätého Petra z Alcantary so všetkým, čo k tomu súvisí. Nech sa páči. Vchádzame do trojlodia kostola, kde máme postavené celoplošné lešenie, na ktorom sa samozrejme pracuje. Technológia pre samotných reštaurátorov. Dostaneme sa k prednej časti, kde sa momentálne pracuje na konštrukčných schodoch. Nainštalovali sme tu aj také dočasné vykurovacie zariadenie, aby sa dalo pracovať aj v týchto zimných mesiacoch. Medzi samotnou svätyňou a trojlodím sa vybudujú nové konštrukčné schodište. Vidíte momentálne práce zamerané na práve túto činnosť. Pod samotnou kariérohožou sa už nachádzajú všetky elektrožľaby, na nich sú položené tieto kurenárske rozvody a následne sa to podľa projektovej dokumentácie bude postupne betonovať. Táto pozícia konštrukčných schodov a potom následne na ne pôjdu kamenné stupne vychádza z archeologického výskumu, ktorý sme realizovali v roku 2017 a 2018. A tu máme, ak to uvidíte, 3D model, na ktorom je už vymodelovaná celá finálna úprava kamenných stupňov medzi trojlodím a svätyňou a potom následne aj medzi kaponkou. Tento kríž je vymeraný samotným geodétom a naznačuje os kostola 90 stupňový uhol k samotnej osi, od ktorého sa potom samotné schody zameriavajú a budú betonovať. No, tak ideme postupne hore k ďalšej partii robotníkov, tentokrát už k reštaurátorom a ich pomocným robotníkom. Tak postupne sa budeme dostávať do jednotlivých poschodí. Momentálne to, čo vidíte, je prvé poschodie južnej strany. Táto omietka s kvádrovaním pochádza z roku 1903-1904. Sú to posledné úpravy kostola pod vedením Ota Stehla. A všetky tieto omietky, keďže už obsahujú v sebe aj cementovú prímes, budú odstránené a budú nahradzované novými vápennými omietkami. Môžeme ísť ďalej na ďalšie poschodie.
jeden z reštaurátorov. To, čo máme možnosť vidieť tu, sú už pôvodné gotické okná južnej lode aj s takou červenou polychromiou. Táto už očistená biela omietka je tá najstaršia, najpôvodnejšia, ktorá sa bude následne aj postupne reštaurovať. Plocha týchto zvislých konštrukcií je v trojlodi 764 metrov štvorcových. A postupne sa už dostávame. Teraz sme na úrovni empory. A postupne sa dostávame do samotnej klenby. K tejto chvíli všetky tieto zvislé konštrukcie trojlodia máme už očistené a práce sa zameriavajú na čistenie medzirebrových polí a samotnej klenby. Sme sa už dostali k horným partiám gotických okien. A už sme v tých spodných častiach samotnej klenby trojlodia kostola. Táto partia má za úlohu odstrániť všetky omietky a malby po tzv. Prvú sekundárnu, teda zanechávajú na omietkách a na kameni túto bielú vrstvu, ktorá pochádza z roku 1737 a pod ňou sa nachádzajú už pôvodné originálne vrstvy stredoveké, ktoré už odstraňujú pomocní pracovníci samotných reštaurátorov. Tu je možné vidieť, ako sa pod samotnou prvým bielým náterom objavuje pôvodná polychromia kameňa s jednotlivou výmalbou. Nachádzame sa momentálne v zadnej časti trojlodia už pri samotnom barokovom orgáne. A môžeme sa pomaličky presunúť do najvyššej časti. Kde v detailoch uvidíme všetky dôležité práce. Nachádzame sa po výške 13 metrov. A prichádzame do víťazného oblúka s nádherným bernardínskym slnkom.
Táto maľba bola v roku 1737 premaľovaná tenkou bielou vrstvou, na ktorej v tomto mieste je aj odkaz renovácie kostola. Táto vrstva sa pod touto freskovou, na tejto freskovej maľbe pomaličky odstraňuje, aby sa čo najviac zachovala pôvodná vrstva. Postupne sa dostaneme k strednej časti. Kde dobre poznáme štyri maľby. Sú to maľby františkánskej spirituality. Toto momentálne je maľba svätého Bonaventúru. Opäť tu prichádza postupnému detailnému čisteniu už samotnej primárnej vrstvy. Stigmatizácia svätého Františka. Maľby svätý Ľudovít z Toulouse, svätý Bernardciensky so známym IHS, a oproti sa nachádza maľba Panny Márie odetej slnkom. Dostávame sa do severnej lode. Kde sa odstraňujú nátery. Pospomínanú takovú sekundárnu. Je to práca, ktorá si vyžaduje aj istú citlivosť, ale najmä vytrvalosť. Druhá partia pracuje už na odstraňovaní prvej sekundárnej maľby. A ako máte možnosť vidieť, mnohé z týchto kamenných plánkov bude potrebné nanovo povypĺňať, keďže sú pouvoľňované alebo doplňané cementovými výplňami. Nasmerujeme ešte svoje kroky na západnú časť. Kde máme aj pomerne veľké deštrukcie. Toto je viditeľná deštrukcia až po prízemie. Od povodne 1813 vyplňaná opäť
v roku 1903-1904 a bude opäť na novo zastabilizovaná. Ideme o poschodie nižšie. Dostali sme sa o poschodie nižšie. A prichádzame k severnej stene, ktorá v týchto miestach je zdegradovaná. Ak si pozriete na našom webe obnovu kostola, tak z roku 2010 Trojľudia, tak nájdete tam viacero fotografií, ktoré dokumentujú, že v úžrabi dlhodobo zatekala voda a zatekala nielen do strechy a do krovnej konštrukcie, ale zatekala aj na toto miesto. A dnes aj samotné murivo a v prvom rade omietky sú úplne zdegradované. Toto miesto je z pohľadu zvislých konštrukcií spolu s trhlinou asi najviac poškodené a bude sa tomu musieť venovať dostatočná pozornosť. Prejdeme ďalej. A opäť sa dostávame na miesto samotnej trhliny. Ktorá bude na novo vyčistená, doplnená vhodnými materiálmi. Táto konzola už nám ukazuje svoju stredovekú podobu po očistení. V zadnej časti, kde sa dočistujú rebra, celková plocha medzirebrových polí je 426 m štvorcových a celková plocha kamenných článkov, tzv. Gotických rebier, je 246 m štvorcových. Nachádzame sa v zadnej časti na západnej strane. Trojľudia kostola, zakrytý orgán. Ideme touto severnou stranou postupne nadol. Pozrieme sa ešte na jednu vec. A to sú bohužiaľ v tomto prípade tieto gotické stĺpy, na ktorých v celej ich výške nevieme s určitosťou povedať, akej prvotnej podobe sa nachádzali, čo sa týka výzdoby, pretože boli pred niekoľkými rokmi osekané bez výskumu a my dnes nevieme povedať, ako boli geometricky členené, ako mali výzdobu, či boli alebo neboli aj s mramorážou
na malých mikroskopických sondách vieme určiť tú základnú farbu týchto šiestich gotických stĺpov, ale ich definitívnu podobu stredoveku sa už nikomu bohužiaľ odhaliť nepodarí. Celkový objem trojlodia je niečo cez 2000 metrov kubických a celý tento objem je zastavaný približne 3500 metrov takýchto lešenárskych rúr a vyše 1000 kusov drevených podlážiek. Zvolili sme tento spôsob v prvom rade kvôli efektivite, aby sa dostatočné množstvo ľudí vedelo pohybovať na tejto stavbe a vedeli čo najefektívnejšie zrealizovať svoju prácu. Pôjdeme pomaličky nadol. Momentálne schádzam na Emporu, alebo ak chcete na Kor. My máme už niekoľko rokov osekané omietky približne do dvojmetrovej úrovne. Tu ešte máte možnosť vidieť novú podlahu, ktorá sa nám podarila zrealizovať práve v závere roku 2020 a je pripravená na položenie novej dlažby. Následne momentálne sa tu pracuje na nových konštrukčných stupňoch. Táto omietka bude ešte aj do väčšej výšky odstránená. Je to približne 3-4 metrov nad zemou, pretože všetky tieto omietky sú s cementovou prímesou a teda majú tendenciu naberať do seba vlhkosť a zároveň vysodovať samotné soli z kamenného muriva a degradovať tak samotnú omietku. Tu na je miesto, ktoré bude tretím vstupom do kostola. V budúcnosti je potrebné ho nejako staticky spevniť, zabezpečiť, aby sa následne tento tretí pôvodný vstup do kostola mohol následne aj zrealizovať. Tak sme pri vstupe. A môžeme ísť smerom. Tak, vonku nám sneží. Mali ste teda možnosť vidieť jeden z mnohých dní tohto roka v našom kostole. Mali ste možnosť vidieť aj komplexne postupnosť prác a ich náročnosť. A samozrejme, mali ste možnosť vidieť, že aj v týchto prácach je nesmierne dôležitá nielen bezpečnosť, opatrnosť, ale aj a to v mnohých ohľadoch veľká odbornosť. Ďakujem vám za to, že ste si to mohli pozrieť.
a viac informácií si nájdete na našej webovej stránke farnosokoličné.sk, komplexná obnova interiéru. Opatrujte sa.